Veľmi dôležitou časťou telefónu je aj číselnica. Keď vytáčame nejaké číslo, číselnica v pravidelných, presne určených intervaloch prerušuje vedenie medzi telefónom a ústredňou. Tak ústredňu oznamuje, ktoré číslo sme vykrútili. Aby prerušovania boli skutočne presné, číselnica má odstredivú brzdu. Preto sa kotúč číselnice vracia späť vždy rovnakou rýchlosťou. Keby to tak nebolo, ústredňa by našej voľbe nerozumela. Brzda nedovolí prinútiť číselnicu k rýchlejšiemu spätnému otáčaniu sa ani násilím. Pravda, že len dovtedy, kým brzdovú mechaniku nezničíme. Samotné prerušovanie zabezpečuje rohatka, ktorá rozpína perové kontakty. Ak vykrútime napríklad číslo 3, rozopnú sa 3-krát. Pri nule 10-krát. Ďalšou dôležitou časťou je zvonček, a nie hocijaký. Môžeme si totiž vybrať, či chceme, aby cengal poriadne silno, alebo potichúčky. Telefón sa skladá z preskúšaných častí, ale aj tak musí po svojom zrode prejsť záverečnou kontrolou, kde sa dôkladne preveria všetky jeho vlastnosti či parametre. BS23, tak znie totiž oficiálny názov tohoto telefónneho prístroja, zďaleka však nie je jediným výrobkom Tesly stropkov. BS62 sa napríklad píši tlačidlovou číselnicou. Množstvo koliesok a kontaktov mechanickej číselnice tu nahradila elektronika. Jedinou mechanickou časťou zostali tlačidlá. Majú vtipnú a spoľahlivú konštrukciu. Pri skúškach ich stláčali 200 000 krát a za každým bez náznaku poruchy zopli príslušný obvod. V tlačidlovej číselnici sú integrované obvody, ktoré dokážu v správnom rytme voliť až 20-miestne telefónne číslo, aj keby sme tlačidlá jednotlivých čísiel postláčali napríklad rýchlo za sebou. V budúcnosti sa počíta aj s pamäťovými obvodmi, do ktorých si bude môcť každý vložiť čísla najčastejšie volaných telefónnych staníc. Napríklad DS Interiér, alebo ES Univerzál s klasickou či s tlačidlovou číselnicou. Telefóny, s ktorými by sme sa v budúcnosti mali stretať stále častejšie.